dobrý deň, vítajte pri našej novej videoreportáži. Tento raz tu máme pre vás niečo skutočne špeciálne. Testujeme fotoaparát Canon EOS 7D Mark II. Je to univerzálny fotoaparát, ktorý má špeciálnu vlastnosť a to je športová fotografia. Môžete zamraziť pohyb, môžete sa vyhrať s kompletným nastavením. V tejto oblasti nie som celkom špecialista, preto som zašiel do špecializovanej predajne s fototechnikou a tu mám aj priateľa Peťa, ktorý nám pomôže so všetkým potrebným. Nech sa páči, ideme sa pozrieť na to, čo nám poradí v tejto oblasti. Ahoj Peťo. Ahoj Andrej. Servus. Čau. Tak čo, všetko pripravené? Pripravené všetko máme. Máme tu hlavného aktéra 7D Mark II. Vybereme k nemu niekoľko objektívov. Bohužiaľ, už je trošku po sezóne, už aj počasie nie je najlepšie, takže sme museli robiť také fingované fotenie. Ale máme všetko zabezpečené, bude tam veľa akcie, atraktívnych momentov a hlavne veľa bláta. Takže pozerám, že dobre si sa obliekol. Tak si povedal, tak ja som takto pripravený a ideme si samozrejme vybrať niečo k tomuto. So samotným telom asi veľa neurobíme, ale objektívy im poradíš. Objektívy ti poradíme také, čo budú najlepšie, aby sme čo najlepšie to dokázali nafotiť. Ideme na to. Dobre, takže sme tu v kráľovstve objektívov. Čo by si mi radil? Ja osobne by som odporúčal teleobjektív, ktorý určite využijeme. Išiel by som do tejto 300 s 2.8-kovou clonou so stabilizátorom. Ten objektív je perfektný, ja osobne ho používam už dlhé roky. No, Peťo, vravel si, ale čím bližšie, tým lepšie, tak vidím, že tu je väčší, 600, tak čo by si mi naň radil? 600 je perfektná vec, ale my využívame práve ten crop faktor. No, tak... 7Dčka využíva malý čip, to znamená, my každé jedno ohnisko vynásobíme 1,6, takže z tej 300 sa nám stane 480 mm, čo je plne nádhera a bohate nám to stačí. No, vyskúšam to, ja vieš. Vyskúšaj. Až tak ti neverím. Ale uvedom si, že to budem musieť celý deň nosiť. Ten crop faktor sa mi začína ďaleko viacej páčiť, takže hovorí, že to má menší snímač je v konečnom zmysle vlastne výhoda. Áno, športových fotografií naozaj máme ten crop snímač veľmi radi, lebo nám to násobí ohniska. Nemusíme to nosiť celý deň, tieto ťažké objektívy to sebou. Takže 300. Čo ďalej? Určite budeme potrebovať 70-200. To určite poznáš, to je taký fotografický štandard. Presne tak, toto nosím na svoje reportáže často a toto je vec, bez ktorých sa vlastne fotoaparát alebo fotograf nezaobíde. To je fotografická nutnosť. No dobre, takže vybrali sme teleobjektívy 70-200 a tú 300, čo ďalej odporúčaš z oblasti širokého? Ja osobne by som odporúčal práve tu na 16-35 so slonou 4. Má to ešte stabilizátor, ktorý asi využijeme. Je to širokouhlý objektív, aj na tom krope stále je dostatočne široký. Neviem ešte presne, čo vymyslíme, ale na trati si niečo nájdeme. No, ja verím, že určite niečo nájdeme, ale toto je objektív, ktorý ja veľmi rád nosím na reportáže, takže nosím dva objektívy, 16-35 a 70-200. Takže máme to isté v batohu. Super, takže ideme na to. Objektívy už máme, ideme si ešte zobrať vhodné príslušenstvo. Keďže aj dneska máme trošku horšie počasie, tak určite využijeme objektívy s vyššou svetelnosťou. Vďaka tomu, že dokážeme ten objektív naozaj dobre otvoriť, bude sa nám oveľa jednoduchšie ostriť aj v horšom počasí, ako je dneska. Taktiež veľká výhoda týchto svetelných objektívov je práve to, že sa nám lepšie podarí oddeliť objekt od pozadia. Špeciálne v situáciách, ako je tá naša dnešná, kde budeme vedieť, že sa budeme často presúvať, určite využijeme crop faktor, ktorý nám násobí naše ohnisko, tým pádom ušetríme neskutočné kilá v našom fotobatohu. Ondrej, sme na našom prvom stanovisku. Super. Vybral som ti práve túto mláku. No tak toto je mláka mojich snov. Využijeme naozaj tých 10 záberov za sekundu, aby sme si vybrali ten najlepší záber, ktorý sa nám podarí. Chcem aj zamraziť ten obraz, aby to bolo také luxusné, vyfarbené, pekné. Chceme ho trošku zamraziť, aby jazdec nebol hlavne rozmazaný. Tak povedz mi, čo by som tak mal nastaviť. Tak, využijeme plný potenciál pre práve 300, takže dáme si clonu 2,8. Máme 2,8 nastavené. Čas nám vyjde okolo tej 1/400, 500. Uvidíme presne, ak to budeme chcieť mraziť. Dobre, 400 mám nastavené. Jazdec pôjde odtiaľ až sem. To znamená, bude nám takto krásne prechádzať, my pôjdeme z vrchu, aby sme naozaj využili tých 10 záberov za sekundu, nech to môžeme dávať do série. No tak ideme. Tak poď. Ešte troška. Ešte troška ideme? Ešte troška, ak to. Dobre. To je ono. Tak, poď, ideme s ňou.
No, ja som urobil prújesníky podľa mňa celkom dobre, ale ešte by som možno, že o chlpok chcel dotiahnuť trošku viac si to zmrazíme. Tam je celý problém, že ona, jak sa hýbe, tak sa ti trošku rozpohybuje. To znamená, dvihneme ten čas na 1/800. Na 800, dobre. Doladíme trošku, tú clonu môžeme dať na 3,2 pre istotu. Nech tam je trošku väčšia hĺbka ostrosti. Dobre, a tým 3,2. pádom musíme dvihnúť ISO. Dobre, koľko dáme? ISO môžeme dať tých 250. 250 mám. Výhoda tohto fotoaparátu je to, že naozaj môžeme ťahať vysoké ISA. No dobre, takže ja mám všetko nastavené. Máš nastavené? Môžeme ísť ešte raz. Ja som pripravený. Super. Máme 10 záberov za sekundu, tam niečo muselo nám krásne výjsť. Áno. Takže máme obrázky, zábery, toto sú to super. nám trošku tak, to je ono. No teraz, jak si mi poradil s tými parametrami, tak je to ostré ako žiletka, celkom presné, fajn, toto sú zábery môjho života. Takto som si to predstavoval. Vidíš, nie je to ťažké. Fotenie nie je až také ťažké, keď máš čím. A poďme na ďalšie stanovisko, čo som si pre teba vymyslel, nech uvidíš. Super, toto ma baví, toto je dobré. Pokiaľ sa fotograf práve nenachádza vo fotoštúdiu, kde má svetlo pod kontrolou, tak neustále musí bojovať práve so svetelnými podmienkami na scéne. Mať k dispozícii taký rozsah ISA s takou dobrou obrazovou kvalitou nám umožňuje pracovať naozaj v extrémne zložitých podmienkach. Nachádzame sa teda na druhej scéne, toto som si pre teba pripravil, aby sme tam dokázali vyskúšať to ostrenie. Super. Jazdec sa nám rozbehne a tu naviac menej, ak máš tento skok, on tam sa na chvíľu nám stráti z dohľadu a potom vyletí do toho, to znamená, ak tam bude krásne letieť, to bude úplne super záber. Dobre, takže mám tu viacero možností na zaostrovanie, takže vybral by som podľa toho, čo si mi povedal, asi režim číslo 3, zaostrovanie na body, ktoré sa náhle vyskytnú v zaostrovacom poli, takže to si zvolím. Perfektná voľba, ono ti to zaostrí, ak tam náhodou letí, tým, že ho strátiš, je to úplne najlepšia voľba, ktorú môžeš Dobre, mať. mám tu 7200, takže budem môcť odzoomovať, ako sme si povedali. Áno. Pekne si nazoomuj a v momente, ak bude prichádzať bližšie, si to trošku budeš odzoomovať akurát. Dobre, ideme na to. Dobre. Tak, toto už je trošku neskoro, ale toto presne, vidíš, jak sú trošku tie pokrútené tie kolesa. Dobre, rýchlo to ostri, a ešte si to nazumujme. No, to je pekne ostré, to je v pohodičke. Tak, tento záber trošilinku už tie kolesa už sa nám prekrývajú, poď ešte jeden predtým. Tak, tu krásne tam máš tie kolesá vo vzduchu, ešte sa neprekryvajú, tie zadné sú nižšie, takže toto je úplne krásny záber. Môžeme si ho nazumovať jednak jednej, že či je naozaj dokonale ostrý. Tak, vidíš, vďaka nášmu navolenému režimu tá fotka je úplne žiletkovo ostrá. Ja som prekvapený, ako rýchlo to dokáže zaostrovať, pretože medzi tými zábermi tie zaostrovacie body sú trafené správne. A ako nejako rukou by som to určite nezvládol. To auto manuálne by som to by som ani ja neuostril, čo to fotím každý deň. Ale to je výhoda tej novej 7Dčky, toho nového prepracovaného ostrecového systému, že on to stíha prepočítať a zaostriť ti presne tam, kam potrebuješ. Super, fajn, ďakujem pekne. Nie je zač. Ideme na ďalšie miesto, tam si vyskúšame zase niečo iné. No to sa teším. Jedna vec je rýchlosť, druhá vec je ostrosť. Jedno bez druhého nemá zmysel. Nová 7Dčka so svojimi 65 ostriacimi bodmi a vlastnými nastaveniami ostrenia nám umožňuje nastaviť si dopredu ostrenie na konkrétny štýl, čím si zabezpečíme 100% ostré zábery. Toto zabezpečí ostré zábery aj v komplikovanejších situáciách, kde nevieme presne predpokladať trasu. Tak, poslednú scénu pre teba som si vybral toto miesto. Máme tu zákrutu, kde si môžeme otestovať práve tú odolnosť toho fotoaparátu. No to bude asi potrebné, pretože vidím blato, vidím vodičku a aj nejaké kamene. Aj nejaké kamene tu máme, je to na asfalt tak, aby sme otestovali ten fotoaparát. My ho dáme pekne ku trati, na ďalkovú spúšť, budeme mať teraz chvíľu voľno. Super, máme tu aj statív. Áno. Ja ti verím, že to telo že je odolné, lebo tak aj vyzerá, ale čo ten objektív a hlavne tá predná šošovka? Tá predná šošovka bude musieť byť chránená filtrom, lebo vymeniť prednú šošovku stojí pomerne veľa peňazí, keby sa náhodou rozbije. Dáme tam obyčajný UV filter za pár desiatok eur. Ten keď sa rozbije, tak ho vymeníme. A objektív by to mal tiež vydržať. Tieto elkové sklá sú pretesnené. Dobre. Takže
trošku bláta, trošku vody vydrží. Ale na mňa blato nepôjde, budem mať nejakú možnosť to nejako spúšťať? Áno, ty dostaneš takýto malý diaľkový odpalovač a s tým Super. budeš na diaľku ovládať celý No foťák. super, tak mám kompletnú výbavu, máme statív, máme diaľkový odpalovač, máme filter na šošovku, môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to. Fotoaparát máme pripravený, môžeme ísť trošku ďalej, nech sa nám nič nestane. Dobre. Po celom dni, čo sme tu behali a fotili, tak mám pre teba pripravenú jednu vec. Máme kávičku konečne, nech si No tak užijeme. to je super. Bude to to si celkom nádhera. zaslúžime. Bude to pohoda, toto je najkrajší spôsob fotenia. Káva v ruke a foťák robí, čo potrebuješ. Diaľkové ovládanie k tomu. A keby som ho zabudol doma, mám ja nejakú Keby si ho možnosť? zabudol doma, je tam možnosť, 7D prvýkrát vlastne uviedla novú možnosť a to je diaľkové odpálenie. Teda intervalometer presne. Intervalometer. To znamená, ty si nastavíš, jak často ti má urobiť záber. To je super, to znamená, že ani toto nepotrebujem. Ani to Nastavím si a nepotrebuješ. ideme. Takže nech sa ti páči káva. No dobre, pomerme sa. Na zdravie. Ahoj. Tak, môžeme si sadnúť. Si pripravený? Môžeme ísť fotiť? No ja som pripravený, mám diaľkové ovládanie, Super. káva vypitá. Tak ja dávam pokyny jazdcovi, aby mohol ísť. Poď! Tak Ondrej, toto je posledné prekvapenie pre teba. Fúha, tak toto som nečakal, že baba môže takto jazdiť. Sandra, ďakujem ti za fotenie. Ja ďakujem. Perfektné to bolo. Super, Sandra. Veľmi pekná jazda. A s týmto foťákom som ťa aj dobre zachytil. Nebolo to taký problém. Nebolo to také ťažké, Sandra nám to perfektne odjazdila, perfektne si to nafotil. Ďakujem pekne, Peťo. Paráda. Bolo mi potešením. Taktiež.